Čau, si nahode, ahojte. Seva, seva. Čiže toto bude taká jeba? Vy si neviete predstaviť, čo to bude za šlehu, ty kokos, tu je všetko. Počkaj, to nevidíte. Dívaj sa, tu je všetko. My summer PC, čiže skladáme My summer PC teraz. Vedeš sa do tej veľkej krabice? No a... Ako teraz som trošku pribratý, takže asi nie, ale... Pozri, hej. Ukáž? Môžeš... Ty koko, Mŕtve teda ťahy ja? robiť, Počkaj, počkaj, ty koko, to je aké obrovské. Tak tebe, be, ukáž mi to, zviní to kúsek. Čo si koko, to je aká obrovská bedňa. To si predstav, že tam nebude pretlak, vieš, že koko, ten, Asi nech tam nebude. napchám ruku alebo niečo, vieš, ako Myslím, že to by sa to nedialo. NZXT. Hej, opica uhni, nech vidíme toho mudrého chlapca vzadu. Ty Nejde kokotko. do piče. Dobre. Veľmi. Čo je veľmi jakej? Veľmi je mekej? Tvrdé. Díke Daj tvrdé. z veľmi. Keď sa napísať díke z Díkes veľmi. a veľmi daj tvrdé, obidve. Díke z veľmi? To... OK, vidím, že to vypadá na piču s tým Y. Dva midžeti. Průměrná výška v místnosti je 153 cm. Počkaj, čo to má na Twitter, kokot. Res Tomáš Štangráno, že si taký vysoký. Ukáž ho, piču. Nie si taký vysoký. To sú pičoviny. Hlavne tá webka to bere zo spodu, takže sa prípadá, že si buchnem hlavu ostro, pritom som takýto, vieš. O čo, že sa nevedeš do tej krabice, čo? Do tejto. Jak nič. Ešte sa aj zavriem, týko. Jak nič, chlapci. Však to je, pozrite sa na tú beňu, aká je obrovská. Tak sa to vôbec volá Asus ROG Strix Helios. Dívaj sa. Kop. Chce to vidieť? Si v poriadku? Mám tam jebnúť? Ale. Zmestím sa, ak nič, chlapci. Čiže ja mám 150 cm. Počkaj, prečo mám Davy stričko? Mal by som mu zavolať, že kokot ako... Prečo máš Asus tričko, ty kokot? No. Čo? Nedali mi tričko. Ako, na budúce ťa môžu jebať. Davy mi mal zaplatiť. Na budúce by sa mali na teba vyjebať. Vyzú si opäť kľúče, hneď som tu. Daj 10 sekúnd. Počkaj, to už tam hádžeš? To vydrž ešte vyťahne? Nie, iba dosku som tam dal. Ja ich musím ukázať, jak to vypadá. Do piče. To vyťahne ešte na chvíľku. Koko. Čiže povieme, čo tam máme. No. Počkaj, pokážeme grafikov, čo si. Koko, najviac tešil. Aj to, a bok, do piče, koho zaujíma doska, dívaj sa. Nie, koho zaujímaš ty, čo ty zaujíma doska, nikoho nezaujíma rest. Maj, vieš ko, dívaj sa na toto. Čiže, sleduje to. ROG Matrix Platinum. Čiže bude ich 15 v celej Európe a jedna jediná na CZSK. A viete, kto ju kurva má? Ja ju mám. Viete, ja kto ju kurva ja má? Sklávam, hej? Umierajúci streamer ju má do piče, jediný. Čo je? Ty kok. To bude peklíčko takzvané. Teším sa ako hovado. Ty ne, kokot. Už. RTX 2080 Ti s vodným chladením 15 v celej EU. Toto je čo? Doska. Doska Maximus 11 od Asus. To sa nevyznám, daj to bukom, koho zaujíma. Je mi to tam. Bedňa? Počkaj, bedňu, bedňu. Tu mám tiež sa mi zdá jediný ináč. Ako prvý teda. Lebo ona ešte vôbec nie je v predaji. Toto? No, táto bedňa. Ozaj, čo tu máš? A ona je nejakým koko... sklom na boku? Ona je plne osadená. Petráky vpredu, petráky vzadu, ale hore. Ona je v plnečke. Hore. Ti hovorím, toto je plnečka. Hore na vodné, no. Toto nie je žiadna špekulácia. To toto je proste ma... pekne, no. Topka. Koko, takže čo je, tu je bedňa. Máme ako prvý, myslím, že pred pár dňami, niekedy okolo 20. alebo tak, tak padla na ňu. Jak sa to volá, keď to je pod nejakou ochranou a ešte to nemôžeš ani ukázať, ani nič. Čo myslíš ako? Jaj? Jak sa to volá, čet? Embargo? Je... Embargo. Tak doteraz bola pod embargom a máme ako... Prísahám mlčanlivosti, rest by mal no, držať piču. Tak ju mám ako, čet, máme ju ako prvý. Takže hej, aj vďaka vám, chalani, díkes. Dobre, to by bola bedňa. Volá sa to, jak sa to volá presne? Počuť, čo je za názov? ROG Strix Helios. Krabica veľká jak ja. 150 cm. Actually, jen díky nám, S, tomu ver. No za to som ďačil, do piče. Ale teba nenávidím. Dobre, na toto som sa tešil a o toto som bojoval ako kokot, aby som toto získal. Sleduj, kde to čet. G-Skill z rámky. 32 GB
3600 MHz CL15 časovačky. Teším sa, jak hovada tam osadím. Alebo teda maňasť, aby som to zlomil. Yes! Tie máš aj ty? Paráda. Som rád. Dobre, rámky sú dámy. Čo je tu ďalej? No jasné, počúvajte, čo je, vieš, čo sme dostali? Nový router. Úplná novinka od Asus. Nejaký popiči pavúk. Takže... Chápeš. Keď mi náhodou pošlú niekto DDoS, tak to je jak zrkadlo. To hodí späť a na mému zhorí komp. Takže pohodička. Ako prvý tiež. Chobotnica, UFO kontakty. No. Takže to sa nám bude starať o stream toto. To udrží náš internet bez vynechaných snímok. Nula. Jak o 9.00 padne stream, tak sa povracám. Konečne máš niečo poriadne a nie MSI. To, ako to si čo povedal? To si akože nemusel. Samozrejme, keďže som bez frajerky, tak tu mám Barracuda 4 Tera disk na porno. Yep, to je všetko. Takže to sa bude starať o naše porno a o uchylárnu. A čo tu máme ďalej? No jasné. Hneď ako prvá vec, ktorá mi padla čet na zem dneska, je zdroj od Asusu Thor 1200 W Platinum. Tak hneď mi zbedne vyletel a jebol mi na zem. Takže dúfam, že bude v poriadku, môj zlatý. Je. Takže to sa bude stávať vlastne o poháňačku celej tejto mašiny. To ti došiel ďalší zdroj? Nie, ja jebol, hej. 1200 na čo? I kokos, to uvidíš. To ešte len uvidíš. Dobre, čo máme ďalej? Neviem, či som ukazoval. Strihová karta, aby sme streamovali cez Playko. V 4K, 60 FPS. Takže Elgato. Čiže to už Asus týmu, díke zblázni. Čo mám pre vás? Pre vás mám dvojhodinový stream dnes. Čiže na to som zabudol. Sledujte, čo bude srdce tohto počítaču. Nie je to nič iné ako i9 9900K. Takže to takneme na 5,5 a zhorí nám pol baráku. Takže dáto, toto srdiečko, na to sa veľmi teším tiež. Yep. Dobre, ja si myslím, že je taká žiaľ zaujímavá tá grafika, jak to vyzerá. Myslíš? Mhm. Vidíš ju rozbaliť? No jasné. A tá grafika čo je s vodným chladením a vôbec neviem, jak to bude zapájať, ty kokos. Zapájal si niekedy grafiku do vodníka? Normálne. Myslíš? Mhm. Dobre, a ešte sú dve veci, ktoré som vám neukázal, aha, na ktoré som zvedavý. Tak, ty kokos, sa takto otvára. Tak na piču drží, no. Kokos. To sa takto držilo jak pavúk. Ukáž? Trojslotové, chladenie pekné. Ukáž z druhej strany, nech to vidia. Z druhej strany máš, ale... Bože, to je aké veľké. Panel. Čo si blázen, to je aké obrovské. To sa nemôže zmesiť ani do tej bedne. Dívaj sa, že to je veľké ako hovado. GeForce RTX 2080 Ti. Yep. Dvakrát dlhšie je tvoj pipík. 5-krát dlhšie, kamoš. Každý mesiac s novíkom, takto na Teslu nezarobíš chlapče. Ej, to som dostal. Toto je sponzorované od Asus, kamoško, máme spoluprácu na rok. Pekne sú. Za rok to vrátiš? Neuvidia odo mňa nič späť. Tak, nejaký čo? Šťastný je. Vieš, aký som šťastný za ten počítač, čo si blázen. Ja som rád, lebo ono to už bolo také, že už sa to oddialovalo, vieš. My sme boli dohodnutí na spolupráci niekedy od januáru alebo tak, ale všetko sa čakalo, kým vyjde a tak, lebo som tie najnovšie veci, aby som mal. Takže celé sa to poposúvalo a konečne je to tu, že máme všetky tieto veci. Takže som absolútne nadšený. Pekný sponzor. Na takú spoluprácu som rád. Hlavne by boli išli istými v ústrety, vieš. Úplne sa komunikácia, všetko bolo super. Grafika cca 2000 eur bude, mi píše. Mhm, to je možné. Webku daj nejačka, ani keď budeme skladať, tak dáme webku asi takto.
Tak ty to trucuješ na tričkom a šiltovkom a ti to dali 3500 eur zostavu. Robím si strandu, kokot. GeForce RTX 2080 Ti, ale to je nejaká edícia Matrix od Asus a drahých bude iba 15 na, v celej Európe. A jediná na Československu. Je. Yeah. Podložka rok shit. Zdáš, to je veľká. Paráda. No a? Tak to je na úrovni. To je veľké. Tak voňa. Koberček. Čo ti zostáva, či im to dávaš naspäť po skončení spolupráce? To nechápem, jak môže niekto podpísať spoluprácu, že ti dajú veci a po roku ich odovzdáš späť. To je aká blbosť. Prečo máš krmitko pre vtáky v izbe? Čo? Na tom tráme je brášková popolník s jointami a brášková platňa. No future, volume 2. A potom ti povie, že nie je negatívny, ty kokos. Počúvaj, on je, aký je on šéf? Čo som? Minulý som kvíčoval, že negatívny na streame, vieš? No. Že to je absolútne proste pesimistický kokos, negatívny človek. No. A on, že není, že to len my ho zle chápem ja tak. A potom no future, no future, proste platňu spraví. No future volume 2. Čo ti bráni 1080p stream? Vieš čo, že na 1080p, keď lúpim taký istý bitrate ako na 900p, tak 900p vypadá krajšie, pretože ja hrám rýchle hry väčšinou, vieš? Takže vypadá to krajšie na 900p ako Full HD. Hraje rýchle hry, ale pomalu. To je, počkaj, ja ti dám normálne moda za to, čo si napísal. Ukáž, kde to je? Kde to je? Jak to mám ovládať? Ukáž mi to. To napísal. Aha, Freddy, rýchle hry, ale pomaly gameplay. Tu máš moda. Počkaj. Bože, to bol ban, do piče, to bolo hneď vedľa. Soráč, do piče. Takže to tam. Taká škoda. Nevadí, na budúce sa trápim. Teďku, to bol iba timeout. To bol joke. Počúvajte, Pangla, Markus a Čaltes. Vy nemôžete mať moderátora. Jak to by bolo čo za život? Keby, počúvať, už teraz ste psychicky normálne, jak keby ste mníchovskí nejakí multimilionári, lebo oni sú policajti, vieš? Kto čo? Však mám tu dvoch policajtov, proste Čaltes a Pangla, Markus. Preto, že by som dal moderátorov. To by normálne sa s vami už nikto nebavil. No. To neexistuje. Pangle moderátory. Mal by si im dať to vôbec. Mal by si im dať moderátorov. A potom je najbú pokutu. Vieš? Pôjdem do Brna niekam alebo niečo a stopnú ma ani sa nepredstaví nič a iba že koľko ten pás čo? Že nemáš? 50. Koľko platíš Maňasovi za skladanie? Maňasovi? Ja mám výhody. On má výhody. Ja mám výhody. Tak bude dostávaný bazenče, takže Maňas tu má one vstup. No. Jeden. Ja mám výhody. Jeden jediný. Na 40 minút. Ozaj, prečo to ešte nehodol, však to malo byť hodol, ne? Jebna to fakt, ani mi to nehovor. Keby ešte sa stalo. Si povedal, že za 2 týždne. No. Ubelo 6 alebo 4. Čo Maňas, no čo? V sobotu trafil prišiel sirupu. Nie, v sobotu prišiel ten bazén z Plzne na kamióne. No a? A si predstav, že naopak boli schody smerom do plota do elektriky. Ho zle poskladali, tak sa musel vrátiť preč. A si predstav medzi tým, tu bol, medzi tým, počúvaj, medzi tým, počúvaj, medzi tým, a to je aj kašlem peňazí. Medzi tým bol zaplatený, medzi tým som ja zaplatil žeriavníka, žeriav, a štyrio chalanov, aby prišli pomáhať. No, oni tu prišli, a k tomu bolo, a k tomu po troch dňoch sa tu mal robiť trávnik, takže narezaný trávnik si predstav nachystaný. Chápeš to? A oni, že bohužiaľ, že nedá sa. Hovorím, super, že to je paráda. Maťo by sa nechceli s tebe. No, ako s Maťom to je tak, že dneska ma volal na burger, že či nepôjdeme. Hovorím, že OK, poďme cvičiť a pôjdeme. Tak sme išli cvičiť. No, kedy? A mali sme cvičiť chrbát cecky, vieš? Mám nový tréning. Takže dáme chrbát cecky. On, že to nejde, že nejedol. Tak pôjde. Tak išiel brucho cvičiť. Chrbát hrudník vidíte? Takže za 6 dní bol dvakrát cvičiť a išiel brucho. Ahoj, máte ono nič, dobre, že aspoň si dáme ten burger. Hovorím, že aspoň si dáme ten burger a nešiel ani tam. Nie? Nie, ho zajebe. A potom mali sem, že ideme skladať komp
a že ja potom vypnem stream a že on pôjde streamovať, vieš, a pošlem mu tam aspoň ľudia alebo niečo. No. On že jasné, jasné, to bude super. Čo mu je? Neprišiel. Čo mu je? A neprišiel. Čo mu je? Neviem. Kde ho asi, on má asi Venoma teraz, sa mi zdá. Venoma? Goalda. No, on má Venoma. Lebo kokoď, s ním sa niečo deje. Si mi niečo úplne nepriadku, no. To ani zákamoškové Elko tričko, Elka nenosím vôbec. Má depresie. Tak to čo môže byť? Dobrý pohľad, či nie dobrý pohľad? Na Maňase je predlaktie obrovské? Mhm. Mr. Head, nazdar Maňas. Prosím ťa, pošli hen tú kokotinu plešatú do piče, nech ti tam nezavadzia, dík. Teraz sa už trafíš na to moderátora, nie? Kalipovec. To sú zárezy, kamoško. Prestaň. Ďakujem, že to je dobré. Áno, zárezy. Airflow, tu ti fúka dmu, ale my to potrebujeme fúkovať von. My budeme fúkovať von s týmto, no? No. Ale... Neviem, či sa mi ti chce veriť, vieš, popravde. Čiže divadí sa, ak tam dal, sleduje to. Neviem, či len je zo spodu, vieš? Nie. Airflow je dobrý, ale ja neviem, či... Nie, však to potrebuje v mojom kompe, ak sme zdávali. Ja viem. Ale ty potrebuješ... Ja, ty kokos! Vieš, ty potrebuješ... Ja som ich tam vidiel. Tak sme zdávali tu, tu sme ich dávali. Okej, ale ty potrebuješ chladiť. Tu sme ich dávali, vieš. Chladiť rebriny, rozumieš? No. Tu sme ich dávali, počúvať najskôr. Ale ja viem, my sme to, ale tam sme to spravili kvôli tomu, že sme nemali priestor. Chápeš, že sme mali miesto vnútri. Nie, my sme spravili, že vnútri. Čo? Pozrieme, že sú tu vnútri. Tak dobre sme to robili, tak sme to dali vnútri, hej. Ukáž. Pozri sa. Adam poslal dve. Prečo hovoríš v množnom čísle, keď ty nerobíš ani piču a všetko robí Maňas? Čo takto držať piču? A zaradiť sa? Budeme skúšať tým moderátorom dneska večer. To mi zda. Ja robím. Rozprávam, držím kameru, držím svetlo. Obsluhoval som Maňasa s Manou. No, donesol som vodičku. Plnka. Ukáž tú pastu? To čo je? Toľko? Toľko? To je veľa? Veľa teba? To si tam dal takú, že ako... Že to koľko tam najebal kapzlokom. A ďalší, že tam je málo. Posvieť mi ho, ja nič nevidím. Daj ti budem svietiť. Dobre to je. Akurát. To je dobré. Bolo sa len menej, ale to je dobré. Jebe, čet! Nie, nedávaj. Tam menej. Čo si zhodil? Čo som zhodil? Ja. Nemá sa menej, má sa tam nehať. Tam trošku menej. Čo je lepšie, by sa vám to páčiť viac teraz? Takéto hovno holubie? Takže pozná nás dlhá vajec. Takže sa usmejme nás. Ne. Je si spraviť kávu? Ešte nie. Takým výkladným. Kokot! Prečo tam možno dať mi jednu ruku? Kokot. Ale kuj, Maňas vie vyprávať, to je halus. On má hlas, čet. Maňas má hlas? Nemám ti teda... Ten kryt od zdroja sa nedá vybrať, že by sa mu to lepšie robilo? Neviem, do piče. Nedá. Nedá. Nedá, ty idiot. Jebe ti. Čo sa mu stane? Nič, ale kokot. Kokot, ty splechu. Nahoda by sa mu neublížil, veď? Ale podľa mňa sa to dá veľa, lebo pozri sa zadu, sú dva šrouby, Maňas. Pozri sa. Neviem, vieš práve, že to nechcem robiť, lebo to bude potom na ďalšie 2 hodiny to skladám dohromady. Pozri sa na ten stred. Vydrž. Nie, dobre som ich dával. No jednu, ale potom sa dávajú dve opačne. Vydrž. Dobre, prvá. Ja to škrípe, mne napíč, ja to nenávidím. Bacha, bacha, bacha. A to nemôže ísť rovnako. Rest, keď sú kva, tak ide op. Počkaj, posvieť si tam a potom niečo hovor, dobre? No tak to sú iba rámky, vieš, to nebudem nad rámkami a študovať nič. Iba rámky, ja to na nej toľké rado jebal. Nemôžem sa čo jebať. Odívať aj gameplay, však toto je gameplay, chlapci. Je tam? Hej. Koľko nás nemal pravdu, Maňas? Čo, až ja som neotačal. Nie, neotačal si ju. Ty si kokot. Však mi nepodľa nápisu, že je zrazu ináč jebnutý. Jebnutý. Jak to pred vami zahral, aha, to je kokot. Hej. A má lápis G-Skills naopak, vieš? No, ja som ich naopak, mám to takisto, jak to mám aj teraz. To je kokot. To nevadí. Si oni sú zvyknutí, vieš, od Maťa. Že to luhárči. Po troche. Luhárči sa?
Nie, ty oni musia ísť rovno, nemôžeš ísť jeden roh a potom druhý. Musíš ísť zarovno. Nech tam nedostaneš. Wiii! Nebo aj pekne sedieť, že asi? Isto, baby. Čo to sú tie... Sedí vieče, tak tam sa posadené. Ivaj sa. Máte energie, ne? Dobre. Nevidíte, tu sú. Tam boli vedľa. Chvíľku musí vydržať ešte. Dobre, počkaj, tak jedem pre... Čo ja to spravíme? Jedeme rozmýšľať. Čo si chcel? M2-ku musíme dať, potom dáme grafiku. Hej, takže ja musím vypnúť teraz stream. Idem pre notebook. Alebo vlastne, čo tam ešte dáme? Au. Nie, tak ja vypnem komček. Počkaj, ja by som chcel spraviť... Spravíme. Vieš, kamo, niekto toto robí v robote každý deň. Tak už je zhoraný s tými... Dobre, nevaj, vieš, ako spravím čet? Vypnem stream, vyberem odtiaľ disk, dúfam, že vyberem ten, na ktorom je Windows a jebeme to do tohto a potom pustím stream, dobre? Takže chvíľučku sa neuvidíme, čet.